Ľudia vokol mňa sú všetci správni, denne presviečajú ma o svojich kvalitách. Sú spoľahliví, múdri, dobroprajní, ochotní odpovedať, keď sa niečo opýtam. Nerobia chyby, sú vo všetkom rýchli, pocit ich z dobre vykonanej práce, že nie pred, konajú vece a všetko podľa plánu. Ja sa len čudujem a ma nezáňam odpoveď. Môj prípad zása je tak trochu iný, ďaleka nevyrovná sa vyššie uvedeným. Dal by sa nazvať to 500 nepravý opak, ale to zrejme nie je mojim ospravedlnením. Nerobím čo chcem, vždy som dokonale iný, tak iný, že to už ani ja sám nechápem. A keď to všetko takto každodenne vidím, občas sa neubraním jednej vážnej otázky.